Myslíš si, že sex, tvoje dokonalé telo a výzor sú jediné, čím si pritiahneš muža? Omyl. Krátkodobo možno áno, ale záleží od toho, akého muža si chceš pritiahnuť. Pretože muža, ktorý hľadá len zábavu, zaujmeš rýchlo, no rovnako rýchlo o jeho záujem aj prídeš. Skutočný muž, ktorý vie, čo chce, sa nezamiluje cez tvoje telo či krásnu tvár. Zamiluje sa cez emócie, ktoré pri tebe zažíva. Muži totiž nezabudnú na ženu, ktorou cítia niečo, čo im žiadna iná nedá. Ak pri tebe cíti rešpekt, inšpiráciu, túžbu a obdiv, nezabudne na teba. Nejde o to byť perfektnou ženou. Ide o to byť ženou, ktorú si zapamätá navždy. Si pripravená prestať sa snažiť zaujať len svojim výzorom a sexom a konečne byť ženou, ktorú muž nedokáže dostať z hlavy? Práve s tým pracujeme v intenzívnej terapii Sebavedomá za jeden deň, kde spolu prepisujeme tvoje podvedomé vzorce, tak aby si sa naučila byť nezabudnutelnou ženou, ktorá vie, že jej najväčšou zbraňou nie je len jej telo, ale hlavne energia, sebavedomie a emócie, ktoré v mužovi prebudza. Napíš mi správu a rezervuj si svoj termín.